Základná škola s materskou školou Bežovce sa nachádza v najstaršej obci v okrese Sobrance v Bežovciach. Poslaním školy je poskytnúť základné vzdelanie každému žiakovi s dôrazom na rozvoj jeho osobnosti. Výsledkom má byť vzdelaný, tvorivý, sebavedomý žiak so zodpovedným správaním. Som riaditeľom základnej školy v Bežovciach a rád by som vás poinformoval o skutočných veciach, ktoré na našej škole sú a čo plánujeme ešte v budúcnosti urobiť pre našich žiakov. Na škole máme perfektné vybavenie technikou, jednak kamerovým systémom, takisto aj počítačovou technikou, počítačov cez 70. Teraz sme sa zapojili do projektu, kde chceme obnoviť jednu počítačovú miestnosť o ďalších 20 nových počítačov. Ku výuke cudzích jazykov využívame jazykovú učebňu, ktorá je takisto vybavená technikou až nadmieru. V každej triede na škole je interaktívna tabuľa, takisto je možnosť interaktívnu tabuľu použiť aj v spoločenských miestnostiach a EŠKD. Modernizácia vyučovania sa prejavuje aj v inovatívnych formách a metódach, v prístupe k žiakom v celkovom chápaní vyučovacej hodiny. Tá už nie je len miestom monológu učiteľa, ale dynamickým vzdelávacím prostredím, kde má žiak možnosť pýtať sa, svoje myšlienky vyjadrovať, navrhovať a prezentovať. Na škole máme šikovných žiakov, samozrejme nám to dokazujú jednoducho oceneniami. Či už v matematike, fyzike, chémii, alebo v telesnej výchove, respektíve športových súťažiach. Nemôžem zabudnúť ani na jedáleň, máme samozrejme vybavenú jedáleň. Všetko, čo potrebujeme k športu, máme perfektne zariadenú telocvičňu plus multifunkčné ihrisko. Súčasťou areálu je aj materská škola, ktorá zabezpečuje výchovu a vzdelávanie detí v predškolskom veku. Milé pani učiteľky podporujú osobnostný rozvoj detí, rozvíjajú ich schopnosti a zručnosti, utvárajú predpoklady na ďalšie vzdelávanie. Škôlka v súčasnosti prechádza rekonštrukciou. Na škole robíme rekonštrukciu materskej školy, to znamená zatepľujeme, meníme okná a robíme novú strechu. Ešte nedávno sme robili rekonštrukciu školského klubu detí a mládeže a dielní. Plánujeme ešte v tomto čase urobiť aj zateplenie EŠKD a dielní a to v čo najkratšom čase. Veľmi nám pomáha obec, starosta aj so svojimi poslancami. Urobili sme oplotenie multifunkčného ihriska, samozrejme vlastnými rukami a takisto aj oplotenie materskej školy. Z toho hľadiska by som im všetkým chcel poďakovať. Na záver by som vám chcel len povedať snáď toľko. Podmienky na našej škole sú výborné. Máme aj dobrých pedagógov, dobrých žiakov. Čakáme vás v septembri, bez problémov príďte a vyskúšajte, či tie podmienky sú klamlivé alebo reálne.